Takže čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa z hry Minecraft a teraz som si pripravil takú špeciálnu vec. Stiahol som si horror mody a chcel som začať novú sériu Minecraftovú horror mody. Takto. Tak asi najprv si naťažím pravo. Treba na nástroj. Ja už som trochu skúšal, takže tu mám nejaké styky a trochu dreva. Tak, krompáč treba aby som kameň treba ťažiť na nástroje. Ak sa to bude sekať trošku, tak to je kvôli tomu, že ten počítač nie je najlepší a však chápete. Dúfam, že tu hneď zo začiatku na mňa niečo nevybafne, lebo to bude trošku blbé. Mám nejakú blbosť, neviem čo to je. Tam je džungľa. By som sa tam zašiel pozrieť, ale najprv treba získať nejaké jedlo, lebo nie sú tu nič, nevidím tu žiadne jedlo. Páni Boh. Teraz som sa vás pozval. Teraz som sa už dosť zľakol. Normálne som ešte nedostal jumpscare, ja som ešte horror Minecraft nehral predtým, takže neviem, jaké to je. Prečo počujem zase villagera? Neviem. Radšej idem od neho preč. Neviem, prečo má biele oči, ale pravdepodobne to není dobré na papír. Pekné jaskyne. Čo je zase toto? Čo je toto? Haló. Tu nechcem byť. Chcem ísť preč. Najprv by som získal nejaké jedlo, potom by sme si mohli postaviť nejakú základňu. Nejaký domček menší. Lebo vesnica, dedina, áno, toto som potreboval, presne toto. Tak to som rád, veľmi šťastný. Juhu. Dobre. Prosím, nevšímaj si ma. Ja si tu na čo si chápať. Neviem čo si, ale poď preč. Poď preč. Ja tu nie som. Aha, golem nás zachráni. Golem je borec. Som si išiel vykraftiť ďalší crafting table. Golem! Zabil, je borec. On zachráni každého. Au, Dobre, golem, ale teraz ťa zabijem na iron. Jau.
bolelo. Pomoc. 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 Nemá golem. Pomoc. Kde? Vážne. Golem. A! Ide. Pomoc. Hej. Ideš? Ide. A teraz na mňa nemáš. Čo je? Ty zadarmo irony. Neviem, čo to znamená to identify, to dole, keď niečo zabijem, ale je mi to asi jedno. Chleba. Chleba, mám rád chleba. Čo predávaš? Čo je? Čtyri emerald. Taký divný kluk. Zajímavé. Dobre. Ja tu nie som, prosím, nechajte ma tak. Prečo mi nejdeš spať? Dobre? Dobre? Entrails being yanked from stomachs, bones being shattered to dust. Co to je? Pomoc! Prečo tam? Jau! Bomba. Ale veci mám furt, takže super. Ajaj. Kartón Dweller. Mali by tu byť aj zbrane, aj nejaké kamery, ale najprv by som mohol vedieť, jak sa to vykrafti. Melonik, ňam. Zobrem zvonček. Tak. Ešte jedlo a pôjdem si nejakú vejsku postaviť. Hento. Niečo z piesku. Prečo mi zase po obrazovke, ja neviem, čo to zase je. Také, čo prší, však neprší. Ja mrznem, čo je zase. Ja určite to bude asi postaviť základne v kopci, lebo neviem, ale myslím si, že to je najlepšie.
To by mohlo zatiaľ stačiť. Dvere. Treba. Ako na každom domčeku. Nikdy som nepochopil, prečo vždycky 3 dvere to vždycky proste mi dá. A tieto posledné dvere sú najviac zbytočné vždycky. A najviac tretie. Tieto dvere vždycky som v živote nepoužil. Vždycky som buď použil 2 dvere, alebo len jednu. Á, koník. Nejdem hovoriť, jak vypadá. Nevadí. Ale dneska využijem aj tieto dvere. To je krása. Teraz treba posteľ. Ovečka. Tam je ovečka. Poď ku mne. Ovečka. Tak. Zomri. Daj mi vlnu. Odtedy, čo ma zabil ten Cartoon Dweller, sa tu nič nedeje. Podozrivé ticho. Tam mi zdalo, že tá ovca mala že úplne čierne oči. Zomri. Tam je zás ten villager. No choď preč. Choď preč. Drga. Pomoc. Prosím. On mi tu naťahuje, on ma chce zežrať. Drga mi tu furt. Šobu. Tak idem naspäť. Idem zabiť ovečku a idem si urobiť posteľ. Treba. 5 vlny. Je dobré. A tu ešte je tak. Aha. Ja zás nemám drevo. Super, všetko som minul. Vždycky treba doťažiť strom, aby sa neporušilo, aby sa neporušil zákon, že musím vykopať celý strom, aby nelevitoval. Ale keď to levituje ten strom, to vypadá reálne, že trošku retardovanie. Herobrine. Pomoc! Sorry. Ja som ti nechcel ťa uraziť. Nechaj ma. Vypadá to, že ma nechal. Je to aj takto? Ja som si istý. Nejde. Nevadí. Tam sa tu zvonček. Keby náhodou. Prekvalo. No 4 irony, vykrapím si asi. Dobre. Tam mi zdalo, že tu niečo stojí, neviem prečo. Mám halucináciu z toho. Kraftím si krompač. A to bude asi všetko pre toto video.
a dajte like, odber